díky Zuzko, že jsme se teďka mohli sednout a nějakým způsobem vlastně vyhodnotit Vision Fit, který jsme dneska si tím prošla po 2 dnech. Ty už máš vlastně, ty si prošla Human Capital Guidem, vlastně naším výcvikem v rámci People Boardu, tak bych se chtěl zeptat, jestli teda se můžeš krátce představit, čemu se profesně věnuješ. Tak Zuzana Poláková, ja som po dlhých rokoch kariéry v korporáte prešla pred nejakými 3 rokmi do konzultantskej oblasti, pretože ma to tam ťahalo odovzdať nejaké skúsenosti a objavovať nové veci. Takže pracujem 3 roky, venujem sa poradenstvu firmám a na Peopleboard som narazila tak viac menej polonáhodne a tam sa mi začalo ukazovať, že kvalita mojho poradenstva môže mať úplne inú dimenziu. A tím pádem, co tě vlastně vedlo si po tom výcviku do Human Capital Guide a vyzkoušet vlastně Vision Fit? Ten Human Capital Guide bol veľmi dobrá základňa porozumieť, čo je Peopleboard, ako funguje, aj vidieť teda do toho zákulisia. Keďže ja sa prevažne orientujem na majiteľov firiem a na CEOs, ktorí z mojich skúseností majú veľkú potrebu poradiť alebo pomôcť, ako viesť naozaj firmu na základe nejakých skutočností, dát a reality, tak Vision Fit je presne to, kde sa to človek môže dozvedieť, čiže získať nejakú realitu, pohľad na firmu, v akej sa vlastne nachádza v skutočnosti a naplánovať si konkrétne kroky. A protože ty jsi vlastně byla jako účastník, tak co tě tam vlastně jako, co ti nejvíc došlo, nebo co si vlastně odnášíš jako to hlavní? Protože když to srovnáš s tím Human Capital Guidem, tak co tam je navíc proti tomu? Pre mňa, čo si ja odnášam najviac, je to pochopenie, že ak my rozložíme akúkoľvek prácu na tie jednotlivé činnosti, tak potom vieme s tým pracovať veľmi cieľene. Doteraz som to neuvedomovala, že proste práca je nejaká práca. Ale pokiaľ to nerozložím na jednotlivé činnosti, nedostanem ja z toho tie dáta, s ktorými môžem pracovať a toto bol pre mňa najväčší aha efekt. Že tá činnosť naozaj, keď ju pomenujem, viem s tým potom pracovať. Takže to si možno odnášam také, že čo to mne prinieslo, ako to viem použiť. A vlastne aj to, že viem veľmi, myslím si, veľmi rýchlo potom reagovať na tie potreby tých klientov. Vlastně mě teďka zaujalo to, že jsi řekla, že to byl pro tebe aha moment, jo, ty uděláš 20 let HR nebo jak dlouho, prostě rozvoj, jo, konzultace. Jo, v čem si myslíš, že jo, protože vlastně pro mě ten aha moment tam byl úplně stejný, že když jsme začali používat Peopleboard, tak se to začalo prostě nabalovat. Člověk říkal, aha, tak ono to je vlastně jako jinak celé, jo, tak jak to máme teďka poskládané, jak se na ten svět díváme. A pro mě vlastně jako ten svět před Peopleboardem a po Peopleboardu vypadá dost jinak, protože najednou člověk do toho vidí. Takže jenom vlastně mě zajímá, co to je to, co vlastně tam dělá jakoby ten aha moment, nebo v čem je tak obrovský rozdíl. Jo, protože jo, beru to, že se na nás teďka dívají lidi, kteří si říkají, že práce je práce. Jo? Tak v čem to vlastně spočívá ten rozdíl? Spočíva to v tom, že ja som dlhé roky pracovala v rámci HR aj v tom rozvoji a nikdy to nebolo, vždy som mala ten pocit, že nie je to presné. Niekedy človek čo robil s intuíciou, odhadoval, áno, máme metodiky, máme nejaké štruktúry, s ktorými pracujeme, ale ten najväčší rozdiel, kde to vidím ja, sú tie dáta, že ja keď budem pracovať s dátami, tak ten výstup, ktorý dostanem, má pre mňa úplne inú kvalitu, ako keď si ho ja sama vytvorím alebo proste odvodím od niečoho, či sú to skúsenosti, či to je štúdium, či to je nejaká metodika. Vždy som mala pocit, že šlapem na pevnú pôdu úplne, alebo musím troška aj niečo do toho zahrať, že toto je to práve pre vás. A nebolo to vždy úplne také, že 100%. Tuto mám pocit, že ja naozaj teraz viem tie veci zdôvodniť, viem sa oprieť o tie dáta a viem klientovi naozaj poskytnúť to zrkadlo, ktoré je o mnoho ostrejšie, ako keby si dal ostrejšie dioptrie, že proste objektív, na ktoré sa pozerám, je úplne, má inú ostrosť, ako to malo predtým a mne ako konzultantovi to dáva seba dôveru
a na druhej strane istotu, že tomu klientovi dávam to najlepšie, čo viem. Děkuju. Proč vlastně, jo, protože ty si že šla do výcviku Human Capital Guide a teďka chceš, nebo chceme společně začít nabízet Vision Feedy na Slovensku. Jo, proč vlastně jako se do toho chceš pustit? Jo, proč jako to firmám předkládat, aby s něčím takovým pracovali? Prvý dôvod je taký, že také neexistuje. Nepoznám takú metódu, alebo taký prístup, ktorý by presne toto umožňoval. Druhá, keď som sa iba rozprávala voľne s ľuďmi, ktorí sú relevantní, tak hneď reagovali, že ukáž mi to, chcem vidieť viac. Čiže ten záujem, áno, že čo to je a čo mi to môže poskytnúť, bol veľmi živý. Tak som povedal, že aha, tak asi to má nejakú, je to relevantné. A po tých prvých skúsenostiach a oslovovaní nejakých mojich klientov a toho môjho networkingu sa ukazuje, že to firmy zaujalo, alebo že to tých decision makerov zaujalo. A pre mňa to dáva obrovský význam, lebo firmy sa tam naozaj, môžem povedať po česky, plácajú v tých témach, nevidia tie východiska, trápia sa s tým, a keď im viem pomôcť, to je moje poslanie, pomáhať ľuďom vidieť veci, ktoré nevidia, vytvárať priestor, aby mohli rásť, aby sa mohli ale rozhodovať oni. A to je to, čo mne na tom vyhovuje. Ja nechcem dávať ľuďom hotové riešenia, keď toto urobíš, budeš šťastný, ale že tuto máš proste nejaký podklad, na základe ktorého sa môžeš rozhodnúť. A stále sú tam tie softové veci, stále je tam ten človek. Že nie je to, že tu máš dáta a tak toto bude, ale že máš dáta, ale ty máš pred sebou toho človeka. Či to je ten CEO, alebo je ten zamestnanec, alebo som to aj ja, keď vidím, mám tú radosť z toho, že sa proste niečo deje. Super, děkuju. Tak, veľmi rada.